priatelia, milosť Božia je na spásu potrebná. Tak znie šiesta hlavná pravda. Poznáte niekoho, kto sa volá Pelagius? No ak nie, tak si z toho nič nerobte. Nie je to veľmi rozšírené meno. Trochu ale súvisí s poslednou zo šiestich hlavných pravd. Že ako? Okolo roku 384 prišiel do Ríma istý mních z Británie, ktorý sa volal Pelagius, ktorý začal hlásať, že krst vlastne má žiadnu hodnotu a nič nemení v živote človeka, pretože tá milosť, ktorú nám má dať krst, je nám daná už v stvorení, v prirodzenosti. Preto krst sa javí ako zbytočný. Pelagius neveril, že by v prirodzenosti človeka existoval akýsi podstatný nedostatok, ktorý ho pohýna ku zlu. Dedičný hriech podľa neho neexistuje, krst je zbytočný a posvetujúca milosť nie je nevyhnutná pre nadprirodzený život. Takže nadprirodzený a prirodzený život je to isté. Človek má v prirodzenosti to, čo nazývame nadprirodzenosťou. Dôsledkom tejto náuky by ale bolo tvrdenie, že vykúpenie stráca svoj zmysel ako znovuzrodenie zo smrti do života. Nanajvýš je len príkladom povznesenia sa k Bohu. V konečnom dôsledku by tak človek nepotreboval spásu, ktorú mu prináša Boh skrze Ježiša Krista, lebo všetko by tak bolo, ako by v jeho prirodzených silách. Pelagius teda popieral potrebu Kristovej obety a modlitbu vyhlásil za nepotrebnú. Rovnako teda popieral, že by človek potreboval zvláštnu Božiu milosť na to, aby bol schopný dobra a spásy. Na to vraj stačí jeho vôľové rozhodnutie. Pelagius nebral celkom vážne to, čo v liste Rimanom, ako výsledok pozorovania vlastného vnútra, rozpoznal už svätý Pavol, keď hovoril: ani nechápem, čo robím, lebo nerobím to, čo chcem, ale robím to, čo nenávidím. Viem totiž, že vo mne, to jest v mojom tele, nesídli dobro, lebo chcieť dobro, to mi je blízko, ale robiť dobro nie. Veď nerobím dobro, ktoré chcem, ale robím zlo, ktoré nechcem. No ak robím to, čo nechcem, už to nerobím ja, ale hriech, ktorý vo mne sídli. Badám teda taký zákon, že keď chcem robiť dobro, je mi blízko zlo. Podľa vnútorného človeka s radosťou súhlasím s Božím zákonom, ale vo svojich údoch pozorujem iný zákon, ktorý odporuje zákonu mojej mysle a robí ma zajatcom zákona hriechu, ktorý je v mojich údoch. Ja nešťastný človek. Kto ma vyslobodí z tohto tela smrti? Ale nech je Bohu vďaka skrze Ježiša Krista, nášho pána. Po teologickej stránke Pelágiove teórie vyvrátil svätý Augustín, ktorý vo svojom živote tiež zakúsil slabosť ľudskej vôle a stálu potrebu Božej milosti. Voči náboženstvu, takto zredukovanému na systém prirodzeného čnostného správania bez skutočného duchovného života, postavil svätý Augustín to, čo je vlastné kresťanstvu, teda milosť. Samotná milosť, dobré skutky, aj viera, všetko existuje len vďaka Božiemu daru a jeho pomoci. Je to Boh, ktorý robí v nás to, čo dobré robíme. Všetko naše závisí od Neho. Po páde Adama Boh mohol nechať ľudstvo na pospas zatrateniu, ale jeho nezaslúžené milosrdenstvo dáva spásu, bez zásluhy, ktorá by bola získaná len našou spravodlivosťou. Milosť Božia je teda ku spaseniu nevyhnutne potrebná. Na túto tému mi ostala v pamäti jedna veľmi milá príhoda. Pred takmer 30 ročiami som spovedal jedného asi 10-ročného chlapca. A pri spovedi, keď už som ho napomenul, aby sa dobre učil a poslúchal rodičov, tak som sa s ním pustil do reči. Ty by si istotne chcel byť dobrý chlapec, aby ste vám mali radosť rodičia a aj pán Ježiš? Opýtal som sa ho a on: áno, oče duchovný, odpovedal. A vieš aj, čo by si mal robiť a čo by si zasa nemal robiť? Podpichol som ho trochu. No ja viem, ja sa aj snažím, len sa mi to nevždy darí. No ale prečo sa ti to asi nevždy darí? Nedal som mu pokoj. A vtedy on na mňa pozrel svojimi peknými modrými očami a nevne povedal: no oče duchovný, ja si myslím, že je to pre ten dedičný hriech. Na to som mu mohol povedať len: presne tak, chlapče, máš pravdu. Vlastne si pochopil všetko.
Len sa ale nezastav vo svojom snažení a Pán Ježiš ti pomôže, aby si nakoniec svoj cieľ dosiahol. Ja viem, povedal chlapec, sám to nedám. Veď aj preto som tu, aby som Pána Ježiša poprosil, aj odprosil, že som nebol dosť dobrý a poprosil, aby mi pomohol byť lepší. Priznám sa, že mi spadla sánka pri tejto odpovedi a nezmohol som sa, než povedať, no vidíš, výborne, pochopil si všetko. Ja doteraz považujem tohto malého chlapca za najlepšieho teológa, akého som doteraz stretol. Ten by strčil do vačku svojou úprimnosťou aj takého Pelágia.